Konečne mi došiel Dyson, ktorý som si objednal, takže si ideme urobiť spoločný unboxing. Proste dva nové taniere. Som si kúpil nový prsteň v zlave z Pandory. Lúska nakúpila darčeky, ja som si kúpil pre seba, no. To vypovedá o mne veľa, ale bol pekný. Ja som ti trošku to ako navnadil. Áno, je tu takýto šál z tej novej kolekcie. Neoblečiem to. A je mega crazy. Profi make-up artistu, takže jedeme mobilu. Vlogísek. Už máme dotočené. Všetko dobrý deň, vlogísek. Ja už som došiel z pošty a je tu naša dubajská princezna došla. Dobré ráno sa praje vlogísek, je tu nový týždeň, nový dník a nový vlog. Ja som bol ráno cvičiť, dal som si pilates, došiel som domov, teraz som vám dostrihal YouTubeový vlog, ktorý som vám nahral na YouTube. Takže keď pozeráte tento vlog, toto už je iný týždeň. Snad ste si pozreli aj ten predošlý vlog, určite budem rád, ak mi dáte like, koment, odber. Podporíte tým algoritmus, ukážete mi, že to pozeráte, že vás to baví. Vás to bude baviť aj naďalej. Teraz sa chystám na jedno fotenie, potom idem k kamoške pomôcť s jej kampaňou. Objednal som si z Vintedu balíček a mali by tam byť taniere, lebo som si chcel zväčšiť svoju zbierku tanierov a ja mám rád, keď mám také rôzne špeciálne taniere doma. Takže ten tanier prvý, je to v podstate vintage tanier s takýmito rúžami na sebe, wow. Čakajte. Takto vyzerá jeden, hej, takýto tanierik, krásny vintage. Tu je druhý. A je to takto, že mám proste dva nové taniere za dobrú cenu a vizuálne sa mi mega páčili. Všetko dobrý deň, vlogísek, ja už som došiel z pošty a je tu naša dubajská princezna došla z jej haciendy. Takže inak musím sa ti posťažovať, že Kiwi a Milo sa tak dosrali do každého rohu dverí pri tom záchode. Jak majú záchod, tak v jednom rohu hovno, v druhom rohu hovno, vedľa záchodu hovno a ešte v hajzli bolo hovno. Normálne, že shitty don't em, že normálne, pardon vlogisek za takéto špecifické. Ale musím sa posťažovať tejto mačacej mami. No, víš, co taky udělali? Co? Oni mi pochceli postel. Ja sa nečudujem, lebo girl. They were mad at me. They were mad. Oni sú naštvaní, Už len mne to dávali, akože jsem... normálne ja som tam došiel, ani Kiwi už potom nechodil ku mne, že už boli dosť toho, vieš, they were fed up. No, takže... No oni teďka úplně jsou šílený, jak jsem doma. Už sú dobrí, ne? Že ti, No ne, právě, že oni podle mě... ti robia zle, hej? Ne, že prostě fakt jako cravujou mega moc pozornost teď. Že podle mě jako... Ale Majla mám vo vlogu na YouTube, takže... Jo? Som nenápadne dal tú kamierku a nejak som to Kam sa pojeme nájsť? Jo, nevím, na co mám. Dáme nějaký těstoviny? Vlogísek. Megadlo. Krásne tanieriky. Sú fakt krásne Máme tu tanieriky. predjedlo, nejaký chlebíček, ideme si dať taste s chlebíčkom. Uzeným máslem. Uzeným máslem. Takže si ideme dať taste. Miluji, že ten chleba je natoustovaný, kváskový chleba. Kváskový na toastovaný chleb. Oh. Ideme na to. Is it giving? It's giving. It's giving. Chcem túto spatulu. Vem si ji. Já se takhle. Páči. Chlebíček. Ňam. Masné, ale dobré. Carbs trošku, vieš. Ňam. Vyzerá super. Děkuji moc. Wow. Ďakujem. Děkujem. Wow. To, kam si ma zobral, to je fancy. It's giving budget. Ale for the price. No, to stojí 250 korún. Jakože za oběd. polevku a ještě... Dobré, lyžička. Dobrú chuť. Vyzerá to dobré, ale... Interesting. Ale fajn. Jo. Není rybinová. Mega krémová, je mňa. Ještě tam... A jaký je fenekl? Jak chutná fenekl? Fenekl chutná jak textura cibule, ale není tam ten zápach cibule. Toho se právě bojím, že it looks so much like cibule a já nejím cibule. Ale nemá chuť cibula. Je to jak kapusta, chutí to, možno trošku. Wow.
ďakujeme. Takže tam není cibule. A tam je nebedí česnek. Tam mega dobré ľudia. Heavy. Kam si ma to That zobrala? looks so amazing. It looks so good. Fakt jako So good. Ideme si dať taste test. mega hustý. Ja som v živote nemal waflu na slano, podľa mňa. Hlavně to je bramborová wafle. Bramborová Podle mě. Crunchy. Houpa. Horké. Wow. Tyjo, ale vypadá mega měkký. Mňam. A ešte na tej druhej wafle máte zeleninu, medvedí česnek. Nakládaný. To jsem nikdy neměla. Ľudia, dostali sme jak sa to bolo po slovensky? Hežmánkový, neviem. Kamilkovú zmrzlinu. A toto je nejaká pohánková zmrzlina, takže ideme si dať Jsem taste test. zvědavá. Tak tady, ty jsem zvědavá na ten No heřmánkový. toto je sorbet, ale. Protože já miluji heřmánkový čaj. Mňam. Oh my god. Úplne tam cítiš ten čaj. No, Ale dobré to je. úplně silný, takový jako infused. Ja kebyže zoberieš tú mašinu na zmrzlinu, čo máš ogrdený a dáš do Naleješ toho tam čaj, tak to chutí reálne. Ale je to mega dobrá. Mňam. Ale nikdy by mě to nenapadlo udělat. That's my jam. Že toto je, že To je fakt dobré. schvalujem. Dobré ráno sa praje vlogisek, je tu nový dník, nové ráno, ja sa akurát dávam dokopy, ideme s Ľudskou točiť pre Vogue a Notino jednu kampaň, takže potrebujem byť trošku v punce, dať sa dokopy trošku, chápeme sa. Takže tak, ja som dnes vstal, bol som celkom dobre vyspinkaný, ale úplne mám taký stuhnutý krk posledné dni, neviem, že čo sa deje, že či to je z tých masáží, že už keď raz ideš na masáž, tak potom si to telo zvykne a už teraz budem musieť chodiť pravidelne na masáž, no neviem. Každopádne som taký, že by som sa najradšej popukal. A tak ideme dnes na Chodov, ideme točiť nejakú vianočnú kampaň a potom s Ľudskou sa tam asi pôjdeme aj nájsť niekde. Takže to si myslím, že bude pekný dník. Dnes už potom nejaké eventíky naplánované nemám. Budem musieť čakať na nejaké ešte pracovné veci a tak. Ale asi poviem potom po obede už len domov. Možno si poviem zacvičiť, uvidím. Zajtra mám hot pilates a nakoniec som sa na ňo dostal, takže sa teším, lebo tam sú vždy také mega čakačky. Keď tam akože sa prihlásite, lebo však každý, veľa nás tam chce ísť proste na to hot pilates a vždy je to vybukované. Takže nie každý týždeň sa tam viem dostať. Ale teraz som sa dostal, tak sa teším. No a tak, zajtra pôjdeme na pilates, zajtra mám potom 2 eventíky. Jeden je taký Baťa event, otváranie pobočky, teda ona je už otvorená na Václaváku, ale asi bude k tomu eventík. A potom idem na takú jednu fancy večeru. Pôjdeme na večeru asi 15 a budeme mať proste super nejaké kuzínske delikatesy. Musím dnes dať oprať, inak som si urobil čajk do môjho pohára. Tak ten pohár je brutál. A ešte kebyže sa naučím piť z pohára, by bolo dokonalé. Hľadať Notino, ale asi to bude ďalej, no. Ideme si vyberať vianočné darčeky na video. To je úžasný program, inak chápeš? A já jsem teda jako Notino girl, ale online. Já jako miluju online Notino, že tam máš úplně jako všechno. No. Jakoby Všechno. od svíček, vykuřovadla tohle, tak jakoby všechno. A jsem zvědavá, co seženeme v tom Obchode, no. Podľa mňa nejaké cute vianočné sety možno, jo. vieš? Alebo niečo, tak uvidíme. No, som zvedavý, že čo si vyberieme, potom vám ukážeme. Teda neviem, že či potom, lebo však tam bude kamera, takže asi tam nebudeme vyťahovať my kamery, ale... Jo, tam budu vytahovat kameru. No, že ja tam budem vyťahovať. Jo, vytáhneme A to čo, prostě. no. Takže ideme. A sme zladení. Máme koženú bundu obidva. Teplé Dneska je vonku. krásné. Normálne, že 10 Jo, stupňov. no, magu mám na balkóně, musím to normálně dát domů, No. aby mi to jako neto. Globálne oteplovanie real shit, no. Keď je 10 stupňov v decembri. Tak jo, jedeme tačapíky tady, Tačapíky. máme tady profi make-up Rezefu, artistu, takže jedeme bomby, no. Na tvoj. No inak ľudia, už som dán. Make-up dobrý.
Vlogísek. Už máme dotočené, dofotené s ľudskou. Make-up máme hotový tiež a zobrala ma na môj obľúbený, teda jej obľúbený, už aj môj obľúbený fast food. A ideme na to, chceš dezinfekciu na ruky? Takže bomba ide ísť a ešte tu mám toto inak. Nezabudni. Tu je. To dej rovnou. A do toho jídla. Dobrá. Dej mi rovnou to lepka na zapomeru. Páči sa ti? No a ideme papať dobrú chuť. Vidíte? Mám full face make-up. Takže to je. A to ani není vidět. Nevidno? OK. Dobrú chuť. Daj do čokoládky. Logísek. Ja som si kúpil nový prsteň v Zlave. Z Pandory. Lúska nakúpila darčeky, ja som si kúpil pre seba, no. To vypovedá o mne veľa, ale bol pekný. Já jsem ti trošku jsem tě jako navnadila. Ano, že navnadila. Prostě, oni totiž jim ty věci opravdu vydrží, ty poznací, jenom takhle naušnice. A koupu se s nima, tohle máme rok A držia. A ja nemám zlatý prsten taký akože výraznejší a tento mi príde dosť taký, že výrazný, ale že krásně to se propojilo. Úplne sa mi to hodí. Se mi na tobě líbí, jak máš štěblot vlasy. ďakujem. No ja podľa mňa viem akože nosiť aj zlatú, aj striebornú, ja som taký mixový v rámci kovov. Halo, zaostri sa na mňa. No poďme, chcem, aby ma nasledovala tá kamera. OK, počkaj, prečo to na môj obraz išlo? Teraz. Yes, sme tu! Dobrý deň sa praje ľudia. Ja som akorát došiel domov, bol som asi hodinu na pošte, ale došiel mi potrebný papier, takže som sa potešil, rovno som vybavil to, čo som mal. Najedol som sa a následne som čakal, lebo mi mal dojsť kuriér dnes. Hej, mal mi dojsť vysávač z Holandska. Avšak týpek, ktorý mi to poslal, a.k.a. spoločnosť Dyson, mi to poslali, neviem, z akého dôvodu z holandského skladu. To znamená, že oni mi to poslali cez Českú poštu. Česká pošta je veľmi, nechcem byť zlý, ale proste nie je to dobré, hej, nezavolajú mi, nikdy mi nedoručia balík, vždy mi ho dajú na poštu. Tak ja som si povedal, že ja počkám, idem sa nájsť niekde vedľa do reštiky, vedľa pošty, ja počkám v tej reštike, že nedoručili mi to, takže to asi dajú na poštu a pípne mi SMS, že choďte si to vyzdvihnúť na poštu najbližšiu. No, ja si tam sedím, čakám ďalšiu hodinku, nedošlo to, malo to dojsť 12:30 až 14:30, aktuálne je 17:39, môj zlatý 17:39 a stále nemáme balík doručený. Mal mi dojsť vysávač a ja som bol taký natešený, že poriadne vyluxujem celý byt. Ja viem, že zniem hrozne šialeno, ale ja tu mám fakt strašne veľa prachu. Tým, že som v centre mesta, stále sa to tu točí, sú to chuchvalce prachu a irituje ma to. Môj starý vysávač to už chudák nezvláda. Takže toto bol môj rentík vysávačový. Každopádne dnes budem baliť darčeky. Tuto si nevšimať, to som si musel zobrať, aby som mal nejakú akciu 2+2. Každopádne, a tieto tam už neboli, ale darčeky a tematika týchto Vianoc a darčekov a farby budú takéto zlaté elementy a dám na to červené stúžky a myslím si, že to bude vyzerať veľmi tak fancy. Mám tu už krabice nakúpené, v ktorých to budem posielať a dnes večer si budeme baliť. Dobrý deň sa praje vlogísek, je tu nový dník, ja som bol dnes ráno na hot pilates, klasicky som si zacvičil, dnes to nebolo až také intenzívne, ale treba mať aj voľnejší tréning, I guess. Došiel som domov, dal som si sprchu, robil som si obed. Normálne som si navaril. Som na seba mega hrdý, neviem, či to nazývam varením, ale urobil som si kurá s batátou. S batátom, dal som si to do airfryeru a mega dobré to je. Akurát som to dojedol. No a bol som ešte na pošte vyzdvihnúť balík, pretože mi došiel, ľudia, konečne mi došiel vysávač. Konečne mi došiel Dyson, ktorý som si objednal, takže si ideme urobiť spoločný unboxing predtým, než pôjdem na event, s tým, že si to idem natočiť aj na TikTok, takže sem dám telefón, aby som to netočil dvakrát, takže sorry, ale nechcem vás okrátiť o unboxing vysávaču, podľa mňa to bude dobré. Ideme na Baťa event a ja som už včera podľa mňa tieto punky ukazoval. Každopádne ideme si ich dnes obuť, tieto krásne minimalistické čierne tenisky, mega pekné, takže ideme ich dať rovno do éteru. Je to s kolaboráciou vlastne Botas, čo sú vlastne dve značky české. Dali sa dokopy a vytvorili tieto tenisky. No a ja stretávam sa s Vicky asi o 15 minút. Vyzerá, hej, že teraz mám takéto čierne obyčajné nohavice a k tomu sú tieto tenisky. A vyzerá to akože elegantne, že páči sa mi to takýmto spôsobom prezentované, áno. Počkaj, ešte by som si rukavy takto vytiahol. Alebo si dám
Tie rifle. Idem si skúsiť ešte rifle, hej, nech mám pokoj na duši. Viem, že je to pekný kontrast, ale neviem, že... Neviem. Som taký, že neviem, že či rifle alebo nie rifle. Lebo mám ten crop top, už niekam ideme. Otázka je, či to tam bude držať na tých nohaviciach, ale takto vyhrnuté sa mi to ľúbi tiež. Počkaj, to si necháme na kávu. Ľudia, nachádzame sa na Václavskom nábreží, námestí. Na Václaváku a ideme do Batí na eventík. Měl jsi natočit tam tu party, co tam byla. No, tam bolo normálne auto pokreslené, hashtag manifestácie, neviem čo, break the matrix, neviem, úplne, tam ich bolo asi 20. Se chtěli přidat normálně. A potom tam boli ešte aj policajti, ktorí na nich akože dávali pozor. Je to tu strašne rušné, veľa turistov. Loučím se a něco však tam jsou. Vlogísek, my už sme takto v trojici. Ideme na veľkú večeru, hej? Nie svadobnú večeru, veľkú štedrovečernú večeru budeme mať. Pozor. Narazíš do slova. To by bolo, do it for the content. Ne, v pohode. Vlogísek. No my sme došli, tak to tu vyzerá. Všetko sa delí. Sharing is caring. Sharing is caring. Je to hodně hotel, pro některé. Je to docela nový, jen mozesky a oni mají i takový hrozně Povedať, že to na teba. This is for my sins. Ti to dám tak nahoru, jo? Dvaj? Ľudia, ideme si dať taste test. No. Kámo, to je tak dobrý. Pepi, chceš fotku? Ja zdravím. Ale já prostě nechápu, že je takhle dobrý, přitom je to kurva jenom salát. Ideme si dať kurva jenom salát. Ty těhličky. Musíme byť sexy kočky na Bali. Sexy kočky. Bol som si zacvičiť klasicky, bol som si vyzvihnúť balíky, o chvíľu idem na brunch s kým, ale ideme si urobiť unboxing. Došli mi dva balíky, jeden od návrhárky českej Cindy, ktoré už mám niekoľko vecí, práve má také farebné, výrazné veci. A ja mám práve ten šál od nej, na Instagrame som vám ho pridával asi, neviem, pár týždňov dozadu, takže ho vyťahujeme spoločne a dávame si unboxing. Wow, krásny. Milujem. Tu je k nemu niečo napísané. Parallel Cindy kolekcia. Česká modná značka dizajnerky Cindy Kutikové. Limitovaná kolekcia Parallel Knitwear. A dostal som aj takýto pekný dopis. Milý Boris, dúfam, že sa ti sveter udelala radosť. Krásne Vianoce, prajem Cindy. Veľmi pekné. No a ten sveter vyzerá takto. A je mega crazy a mega farebný, ale ja si ho idem rovno vyskúšať. Lebo myslím si, že to bude na mne mega cool. No ten sveter super. Počkaj, ukážeme vám. Napíšte dole do komentáru, či sa vám páči alebo nepáči, ale za mňa ten sveter mega. Akože strašný slej. Úplne, že milujem to. Ale to iba my dvaja spolu deláme content. No ja delám s tebou a s Vicky. Jo. Príležitostne z ľudsko, ale tá akože... Jakože já jsem s Kajou třeba 24/7 a stejně spolu nenatočíme. Ale mali by ste robiť content, Měli že? by sme Napíšte spolu dole do dělat komentáru, že Kim rob s Borisom content. I should. A však my robíme práve, že? Ale ty s inými nerobíš, tak? No právě, No. my si to nikdy nenaplánujem. Ne? A tak toto je tiež nenaplánované v podstate. Jakoby jo, ale jakoby máme tam ten idea, chápete? To máme, to už sme tam mali jako minule, ten no. námět. A ja mám statív, no. To som ja, no. Vlogísek a došla nám breakfast, brunch. Dali sme si na polku teda anglickú porciu. Toto bude tá zavarná zeleninka, hríby, fazulka, 2 vajíčka, párky, slaninka. A tuto je French toast. Ten vyzerá mega dobro inak. I'm so sorry, že teďka že vás, Nevnímaj. že vás tolik neangažujú. Áno, to, ona ale pracuje, viete. I'm Robí just- si veci. Každopádne, potom si dáme taste test, hej, ale... si půlíme jídlo, as always, protože that's the best friendship ever. Exactly. A Boris už je malinko hungry. Ja som strašne hangry. Protože se tady natáčeli trend a já jsem to chtěla furt měnit a ještě jsem musela Fotodumping. dělat fotodump z Dubaje. Akurát mi došiel balík z Lašu, takže si ideme urobiť spoločný unboxing, počkaj.
Dám si vás vyššie. To je príliš vysoko. OK, to si myslím, že je ideál. Každopádne došiel mi nejaký balíček z Lashu. Ja som bol s kým na káve, došiel som domov, robil som si prácu a teraz mi došiel balík, tak ja že vám to rovno natočím. Tuším, že čo tam bude, podľa mňa nejaká vianočná limitka alebo niečo s Vianocami spoločné, lebo však to je teraz všade. Ale dúfam, že tam bude bomba do kúpela, lebo idem k rodičom na Vianoce prirodzene a majú vaňu. A ja v Prahe vaňu nemám, takže best believe, že si dám horúcu vaňu u rodičov. A to bude môj vianočný darček, veľmi sa na to teším. Ne, prečo to tak na hovno sa otvára? Svíčka Snow Fairy, je to tá... Ono to vonia úplne ako orbitka rúžová detská žuvačka a je to celá kolekcia, takže to je bomba do kúpela. Snow Fairy, veľmi pekné. Potom je tu Snow Fairy Mini Shampoo. To som ani nevedel, že robia. OK, ale vonia to mega dobré. Následne je tu telový peeling Snow Fairy, ten si rovno dnes večer dáme. Je tu aj telový krém a ešte je tu sprcháč. Sprchový gel. Som akurát prišiel z jogy, bol som s Ľudskou na raňajkách a teraz idem za kým a ide mi pomôcť natočiť jednu kampaň, ešte jedno videjko, ideme si dať kávu a potom idem s Ľudskinou sestrou aj s Ľudskou vyberať Ľudskinej sestre na svadbu svadobné šaty, takže tam vás asi nezoberiem, ale idem ešte to robiť. Takže dnes mám taký zábavný dník, takže poďte so mnou, kým už na mňa čaká. Vlogísek, ja som akurát s kým lískom na branči. Takže už sme nafotení, milujem, že sme to mali úplne rýchlo vybavené, že? Jo. 5 minút a ideme, ale strašná je zima, včera bolo 12 stupňov a teraz je úplne, že strašná zima. My jsme vlastně pomáhali Boriskovi natočit spolupráci, takže jsme productive. Veľmi produktív. Yeah. Veľmi produktív. Ja som točil takýto šál pekný. Říkejte, to Adolfina. To Adolfina to urobila. Yeah, we love that Mega for her. cute, no, úplne. Je aromatické, ale To by chutná. takto je to také, že s nádychom sviežosti byliniek. Vieš? Yeah. A trošku citrusu tam cítim. It's not my vibe. Akože je to v pohode. Chutí to Jo, chutná ti to? takže 7 z 10. OK. Že je to sladké, takže zjem to. OK, that's enough. No. Tady jdu takhle naarančovat. Dobrý deň sa pre priateľi, ja sa vám hlasím z mojej postele, lebo som akorát došiel z vonku a je strašná zima. Takže som sa rýchlo išiel vyzliec a dal som sa do domáckeho a rovno do postele som sa zababúšil, lebo idem teraz pracovať na notebooku. A o 4:00 ideme vyberať Ľudskinej sestre svadobné šaty. Vlogy, sex, stihol mi dojsť kuriér, ešte predtým ako ideme skúšať svadobné šaty. Takže vám idem robiť unboxing s tým, že je toto objednávka od Lindy Visco, to je taká moja kamoška influencerka, ktorá má značku, kde je niekoľko dizajnérov dokopy a robia rôzne veci, určite si choďte pozrieť, je to česká lokálna tvorba. A ja som si objednal nohavice a tričko, to tričko nakoniec hovorila, že už nemá, takže mám nohavice, ale že mi tam pribalila niečo miesto toho. A ja som jej teda naposielal, že čo sa mi páči, uvidíme, že čo mi tam nakoniec dala. Takže ako prvé vyťahujem nohavice. Je to takto pekne zabalené, je tu takýto nejaký nápisník, že ďakujeme, že ste súčasťou asi Kidov Vibe. A otvárame, takto to vyzerá. Tu je to tričko. Aha, a ona mi vlastne písala, že je na ňom diera, že miesto toho mi pošlo niečo iné. A to sa teším, že mi poslala. Girl, I'm gonna be wearing this, hello. Idem si to rovno skúsiť, lebo som si to chcel rovno aj obliecť. Je to trošku studené, priznám sa. Ale milujem to. Oh my god. Mega cool. A podľa mňa ani nevidno tú dierku nejako. Minimálne budem hovoriť, že je to na schvál tá dierka. Je tu takýto šál z tej ich novej kolekcie. Taký zelený, dlhý, pekný. Inak to ma baví. Ešte presne na nejaký eventík.
Možno si to zoberiem na Cosmopolitan pre spávačku na večer. Dúfam, že to oblečem, lebo no, je to mini. Neoblečiem to. Oh no. Oh no. Úplne ma to ale sťahuje. Ale páči sa mi ten tvar. Úprimne to tričko ma baví asi najviac. Že je také veľké, jednoducho, že chápame sa. Nový dník, je sobota ráno, ja som akurát vstal som, dal som sa dokopy. Idem akurát ľudské pomôcť jedným brančom, ktorý ona robí pre Hero Baby. Takže idem teraz tam, s tým, že teraz som vám dotočil súťaž vianočnú, ktorá aktuálne prebieha na mojom Instagrame. Takže pokiaľ vidíte ešte toto video v pondelok, tak určite choďte na môj Instagram sa zapojiť do vianočnej súťaže o 3 balíky plné goodies. Dnes máme taký vianočný dník s ľudskou, totižto, lebo ľudská má branč pre svojich Hero odoberateľov a vyzerá to mega dobre. Vlogísek. Ja som musel počkať na kvet. Vlogísek, máme tu takéto pokrmy krásne. Dobrý deň, zakývame. Dobrý deň. No a ideme konzumovať. Vajíčka fajnové, krevetky, všetko tu je možné, no. Dáme si taste test potom spoločný. No super je tento DJI, poviem ti, ľudská, dobre, že si ma na to nahovorila. Som to odmietal roky. No, rok. Ale on mi to říkal Jirka, už ten kameraman od Davida, už třeba 2 roky zpátky, jak to vyšlo. Že je to... A já jsem říkala, Banány ovesná, normálně ovesná. jo, tam. Wow. Krásné. Dobře. Môžeme ísť. Dobrou chuť. Dobrý deň sa praje vlogísek. Ja som akorát bol s ľudskou na tom brančíku, som vám tam niečo točil. Išli sme sa prejsť, potom som išiel za kamoškou na kávu a teraz kráčam domov. Je strašná ukrutná zima, takže dúfam, že stíham tramvajku o 2 minútky. Idem ešte na poštu a potom utekám domov, takže vám urobím unboxing. Aj, dobrý deň sa praje vlogísek. Vidíte na mňa? Ja som akurát došiel domov, dám si dole okuliare, lebo sa mi zarosili. Akurát som došiel domov a ideme si urobiť unboxing jedného balíčku, ktorý mi došiel z Notína. Fuj, normálne som uzimený celý, konečne som rád, že som doma. Chcel som vám ešte ukázať, dostal som pozvánku na svadbu od ľudskinej sestry, takúto krásnu zelenú. Takže si to ideme spoločne otvoriť. Samozrejme nebudem vám hovoriť, že špeciálne detaily, ktoré sú pre mňa, ale teším sa na jej svadbu, je niekedy v lete. Wow, krásne. Takto vám to ukážem, aby ste len videli ten dizajn. 26.2026 v 11.00. No tak som zvedavý, že čo si oblečem, ale teším sa, ďakujem krásne. Budem už, to bude moja tretia, bol som že na jeden gay svadbe, potom som bol na ľudskinej svadbe, toto bude jej sestry svadba, ešte poviem na mojej veľmi dobrej kamošky svadbu, takže budúci rok mám normálne, že svadbové obdobie. Každopádne, došiel mi obrovský balík z Notína, ja som si totiž to robil objednávku, lebo som tam mal ešte nejaké kredity a chcel som to využiť ešte predtým, než poviem na Slovensko, nech mi to stihne dojsť, takže si ideme ukázať, že čo obsahuje moja Notino objednávka. Veľký proteín, lebo mi došiel a dal som teda ochutnávku Jimbinu. Uvidíme, že či mi to bude chutiť, ale dúfam, že bude, lebo je proste litrový, hej, 1000 gramový. Potom tu máme skin od Kim Kardashian. Podľa mňa to bude buď nádoba, alebo kôš. Jedno alebo druhé. Každopádne ľudská ma inšpirovala a kúpil som si od nej, teda ľudská hovorila, že má takým Kardashian tam veľmi pekné veci. Takže takto, aha, toto je na vreckovky. Takže je to normálne, že kamenná nádoba na vreckovky, reálne. A myslel som si, že to bude plastové, ale je to normálne, že z kameňa, alebo teda z nejakého takého pevného materiálu. Je to takáto obrovská nádobka. Veľmi pekné. Tuto je len tak decentne napísané, že Skin by Kim Kardashian. A takto to dáš na vrch a máš to proste nádobku na servítky. Mega sa mi to páčilo, podľa mňa je to veľmi cool a pekné. Takže vreckovky minimálne teraz v zime každý využívame. Takže to bude fitting a to je všetko. To je všetko z tohto jedného balíka. Ale konečne tu mám krabice, takže mám do čoho poslať potom balíky na Slovensku. Takže sa mega teším.
A ešte mi dojde podľa mňa zvyšok tej objednávky separátne. Každopádne mám tu ešte uchošťoury a magnézium v tabletách. A potom ešte v tomto balení je jedna časť, takže ten zvyšok mi asi separátne odošľú. A toto je tiež od Kim Kardashian a toto by mal byť podtácnik, ktorý sa využíva ako toiletry, alebo že si na to máš dať krémy, alebo hoci čo iné. Ale ja by som si na to chcel vystaviť parfémy. Uvidíme, že aké to bude naživo veľké. Ale vyzeralo to tam cool. Teda predpokladám, že toto bude ono. Hej, je to ono. Wow, to je veľké. OK, mega pekné, pozrite. Proste len takýto podtácnik a na tom vystavané parfémy. Myslím si, že veľmi dobré, teším. Takže toto mi došlo dnes, moji zlatí priatelia. Idem si to tu rozstrediť. Ešte si idem skúsiť naranžovať tie vreckovky do tejto nádoby. Ja mám totiž to iba takéto vreckovky, tak dúfam, že to tam nejako naaranžujem, lebo neviem, že akým spôsobom to tam dám. Možno to takto zložím na pol. Dáme to tam takto a tú vreckovku pretiahneme cez tú dierku, že by. Myslím, že to bude fungovať, ja neviem. Zavreme to, dobré. Funguje to! Slej! Takže takýto akože wow. Aha, dobre, teraz mi to nepôjde zase na video. Počkaj. Ono sa to musí... No, už to funguje. Dobre, nebudem vyťahovať ďalej. Každopádne vieme si predstaviť, že čo to je zač a vyzerá to mega pekne. Rovno si aj vyfúkam nos. A tamto na parfémy vám ešte idem ukázať. Mega sa mi to ľúbi. Toto si dám vedľa postele. Alebo sem do kuchyne. To je také pekné, vieš, že vreckovník. Pozrite, takto som, počkaj, zapnem tu svetlo. Ešte to musím prearanžovať, ale takto som to umiestnil na podtácnik. Takže mi to príde, že dosť efektné a pekné. A aspoň to mám na jednom mieste.